Víta vás Baštrnk. Ocitli ste sa už niekedy v dopravnej zápche pod hradom Strečno? Určite áno, nie je to veľký problém. Možno ste aj nadávali. Odteraz však už nebudete nadávať. Budete si dávať pozor, budete sa dívať na všetky strany a budete v strehu. Jan Botto, Margita a Besná. Kedysi nebolo benzínu, nafty, neboli kajaky, gumáky, rafty, boli len plte, bolo ich mŕtie. Kto chcel ísť po váhu, nesmel mať nadváhu, musel mať odvahu a ostrú povahu. Žalúdok na vode a divné feelingy, hlavne tam pod Strečnom váh robí strečingy, tam stoja tri skaly a plotník hovorí: Držte si klobúky, toto sú horory. Prvá je Margita, tá je dosť v pohode. Ak nejsi zákerák, neskončíš vo vode. Besná je zážitok, bezpečná není. Žeravá papula, tam sa voda pení. Pán Božko lúbi nás, keď sme to prežili. Hovoril vedúci, pokým sa sušili. Rozprával legendu, kúkali do vatry. Veď telky neboli, ba ani teatry. Vesnička desná, Margita a Besná. Cestička lesná a noci bez sna. V domčeku na bielo na tretom priváhu bývala vdova, čo túžila po vzťahu. Nemala veľký vek v prepočte na roky a tak si robila na chlapcov nároky. V okne sa škerila, cerila osmičky, kydala na seba voňavé hodičky. Vždycky ju zaseklo jako bedne bytu. Chlapci sa pýtajú iba na Margitu. Margitka sirota, šaty jak chudera, tvárička postala brutálna nádhera. Pochopí vdova, že k výkonu nevesty stavia sa retarder. Margita do cesty myšlienku nešťastnú z reťaze odviaže, že dceru nevlastnú zo sveta vymaže. Žatva už skončila, choď k tetke do Turca, dosť si už robila. Tam majú obžinky, mejdany, tanečky, do tašky pribal si svadobné šatečky. Možno, že ulovíš nejakého junca, budeš tam za hviezdu. Margitka z Turca! Vízia lákavá, mladá sa pobalí, vydá sa na cestu, priváhu spomalí. Kúká sa do vody, háče tam kretiny. Povedz mi, H2O, kto je ten jediný? Kde budem nevestou? Kytka sa píri, vdova, beh do kopca 4x4. Zákerne od chrbta zo skaly vzhodí. Tu máš, Kytka, svadbu pod hladinou vody. Besnota, vzchop sa, nápadu, chop sa. Srdce ti hop sa, Gita, utop sa. Nastali vdovičke nové šťastné časy. Zrazu sa otočí. Čo je? Nejaké hlasy? Jaj, to sa svedomie o priateľstvo hlasy. Nikto sa nedozvie, že gitára riasi. Vdova v okne sedí, márne lička škerí. Smutky depky, že sa nik s ňou nefrajerí. Nálev ticho znútra, duše hlas ju dusí. Kde si moja, kde si? Kde si? Aha, tu si! Na prašky je z toho, vôbec nevie spávať. Vodne ani v noci, bez kúdu a čáva. Schovať sa chce niekam, hora nebo rieka. Stále sa jej pýta: Jak sa má Margita? Pesnička česná, Margita a Besná. Pesnička lesná a noci presná. Straky ako bubé, o 100-300 revú. Bola, kdo sa blíži k tetke na návštevu. Kto to klopal vonku? A tam v okne kto je? Doba chytá čoraz, väčšie paranoje. V noci dú pod koní, započuje z diálky. To keď 4-0, bliknú digitálky. Suseda ju tíši. Parára či prášky? Jej nič nepomôže. Zelená ostriašky, za dverami spievy, spievajú jej. Vylez, Margitka má svadbu, tak jej veno prinies. Pobavte sa, mamko, a idete s nami. Čo je to za svadba bez svadobnej mami? Zrazu niekto klope, úderi jak bomby. Vyvalia sa dvere, prišli po ňu zombi. Obliekaj sa, stará, nevieme sa už čaká. Spočená jak srnka, vdova z domu maká. Vystrašená maká, trhá zemskú kôru. Utopenci v sakách, za ňu až na horu. Spievajú jej cesto, zombie megahity.
na vysokom brale, do tanca sa chytí. Diskotéka mŕtvych nad váhom sa deje, vdova plesk zo skaly. Čľup a viac už nie je. Vždycky o polnoci môžete mať pocit, že na skale besná je diskotéka desná, neboštické hity, na počesť Margity, kým sa nerozpadne, kým neskončí na dne, kým ju hromy zbijú, skalu besnú zmijú, dovtedy sa pri nej bude topiť ľud, dokiaľ utopenci nebudú mať kľud.